Dnes ti poviem o jednej zmene v stravovaní, úplný game changer pre mňa, ktorý mi zmenil život oveľa viac než akákoľvek dieta, než akýkoľvek zázračný recept na internete alebo akýkoľvek najlepší tréningový plán sveta. Je to niečo úplne jednoduché, podľa mňa si to už aj 100-krát počula, pretože výživových odporúčaní máme všade veľa, ale naozaj, kým si to neoskúšaš sama na vlastnej koži, tak naozaj nemáš šancu tomu pochopiť, že aké to je naozaj dôležité. A tá zmena pre mňa bola tá, že som prestala jesť sladké raňajky. Sladké v zmysle rýchly cukor, hej, čiže croissanty, pečivko alebo nejaký rožok s maslom, s medom. Proste absolútne nič sladké. Pre mňa taká najviac pozitívna vec alebo najviac pozitívny dôsledok tejto zmeny je to, že mám energiu po obede. Pretože ja som mala často problém, že po obede v robote pri počítači už okolo takej 2., 3. mi klipkajú oči. Hej? A to pritom naozaj si dávam pozor na to, aby som mala pravidelný spánok, cvičenie, aby som sa hýbala počas dňa. No aj tak jednoducho stále okolo tej 2., 3. došla na mňa taká chvíľa, že som chcela ísť spať. Táto vec ti vie naozaj zmeniť život, pretože ty keď pocítiš na sebe tú pozitívnu zmenu, hej, že vidím, že po obede sa mi nechce spať, že mám plnú energie, tak tebe ostáva tá energia ešte na ďalšie veci, hej, čiže ty to vieš využiť v pohode, aj na to, že si pôjdeš zacvičiť a už len ten fakt, že nie si taká ako keby malatná po obede, ospala, nič sa ti nechce, máš pocit, že nič nevládzeš, tak už aj to je podľa mňa výhra. Čiže poďme si to rozobrať aj tak trošku vedecky. Čo sa deje v našom tele, keď si dáme na raňajky taký croissant, nejaké sladké pečivo alebo nejaké presladené cereálie. Poprvé, cukor nám stúpne rýchlo hore. Rýchle sacharidy a cukor sa dostanú veľmi rýchlo do krvi a vtedy hladina našho krvného cukru vystrelí prudko nahor. Vtedy sa cítime fajn, kvázi mozog dostane dopamín, máme také potešenie a máme aj viac energie, hej, pretože je to rýchly cukor. Telo na takéto niečo zareaguje inzulínom. Cukor nemôže ostať v krvi dlhodobo, telo potrebuje odpratať ten cukor do buniek. A na to má hormón inzulín. Čiže to je úplne normálna zdravá reakcia, máme v krvi cukor, telo vyplaví inzulín, aby ho odpratalo do buniek. Problém však je, keď cukor vystrelí veľmi prudko hore, vtedy telo potrebuje veľa inzulínu. A čo sa bežne v živote deje, je, že rýchly vzlet znamená aj rýchly pád. Áno, aj vo vzťahoch, lebo aj vo vzťahoch, ako sa vraví, ako rýchlo to začalo, tak to rýchlo aj skončilo. Ale to je na inú debatu. Čiže tu je vlastne ten háčik. Čo sa deje je, že keď je toho inzulínu priveľa, tak často stiahne krvný cukor nielen na normál, ale niekedy až pod pôvodnú úroveň. A to je vlastne to, čo poznáme pod pojmom cukrový pád, alebo vlastne po anglicky taký ten sugar crash. A ako sa toto prejavuje? To je hlavne únava, malatnosť, podráždenosť a najmä ďalšia chuť na sladké, pretože telo kričí, že ja chcem svoju rýchlu energiu späť. Čiže máme začarovaný kruh. Sladké raňajky, vzostup cukru, pád, chuť na sladké, malatnosť, únava, podráždenosť. A takto vieme v tomto blúdnom kruhu sa točiť aj každý jeden deň. Od jedného rýchleho cukru k druhému, od jednej káve k druhej. A my si stále myslíme, že nemáme vôľu alebo motiváciu cvičiť. Hej, keď je to v podstate nereálne, keď v takomto blúdnom kruhu žijeme, my ani telu vlastne nedávame šancu fungovať nejako optimálne, aby sme mohli robiť všetky tie veci, ktoré vieme, že máme robiť. Pretože cvičiť a hýbať sa musíme, hej, jednoducho naše telo to potrebuje, ale keď sa cítime malatne a podráždene a máme pocit, že na to nemáme energiu, tak ja to chápem, že to nebudeme robiť, pretože kvázi ideme proti svojej fyziológii. Moja pointa je nie hovoriť ti, že musíš začať cvičiť, pretože je to zdravé a že potrebuješ to, ale naozaj dať ti také tipy, ako sa vieš zladiť so svojím telom, ako vieš tam proste prestaviť tie veci, ktoré ti nefungujú, že ty kvázi sama vlastne dospeješ k tomu záveru a uvidíš, že ty to vlastne dáš, len ty sa potrebuješ dať do rovnováhy a naozaj naučiť to tvoje telo fungovať optimálne. A toto, že si nedáš sladké raňajky, ti naozaj vie takúto zmenu priniesť. Len musíš tomu dať samozrejme čas. Tomu poobednému útlmu je to kvázi aj taká, že ako prirodzená odozva tela, hej. Čiastočne je to taký prirodzený rytmus tela, že máme prirodzený útlm po obede, veď ono to v podstate aj veľa stredomorských kultúr, oni to aj odporúčajú, hej, že vlastne dať si siestu po obede, že zase netlačiť sa úplne do výkonu, keď telo má tú vlastne prirodzenú tendenciu akoby spomaliť
a trošku si oddychnúť. Ale útlm naozaj vieme zlepšiť. Podľa mňa naozaj nie je optimálne fungovanie to, keď neviem udržať po obede otvorené oči a že naozaj si musím ísť ľahnuť. A už len to, že viem si to sama kvázi ovplyvniť tým, že si nedám na raňajky ten rafinovaný, spracovaný cukor. Už len to pre mňa je, že naozaj, že kľúč k tomu, že ako sa cítiť lepšie, ako mať energiu počas dňa. A mimochodom je tu ešte jeden mechanizmus, ktorý stojí za zmienku, keď sa už bavíme o sacharidoch. A to je to, že keď poznáte ten pocit, že food coma, že sa najem a je to väčšinou po jedlách bohatých na sacharidy a na tuky. Pretože po jedle bohatom na sacharidy sa v mozgu zvyšuje dostupnosť látky tryptofán a z tej látky vzniká melatonín a serotonín. A melatonín je, prosím pekne, hormón spánku. Čiže zjednodušene povedané, veľká dávka sacharidov môže telu poslať signál, že je čas ísť spať a preto sa cítime unavene. Telo kvázi len robí svoju robotu, len my potrebujeme sa naučiť, aby robilo tú svoju robotu aj v náš prospech. A ak to viem ovplyvniť tým, čo jem, tak prečo nie? Veď ono ma to až toľko nestojí úsilia, že nedať si tie sladké raňajky. Ono naozaj už po čase na to ani nemám chuť. Keď sme si toto všetko povedali, ako rýchly cukor a ako sacharidy vplývajú na to, ako naše telo vlastne narába s krvným cukrom, ako to vplýva na našu energiu, chcem povedať veľmi dôležitú vec, že sacharidy nie sú zlé. Sacharidy naše telo potrebuje, je to jedna zo základných makroživín, čiže toto video nie je o tom, že nejedzme cukor. Takže moje obľúbené raňajky, po ktorých mám naozaj odskúšané, že nemám tie poobedné prepady energie, sú väčšinou nejaké kváskové pečivko, ktoré si jemne pokvapkám olivovým olejom a spravím si k tomu buď praženicu, alebo si dám sardinky, makrelu, niekedy aj nejakú natierku, vajíčkovú, alebo rybáciu a stále si dávam k tomu zeleninku, aby som mala aj vlákninu. Takisto dlhé roky boli moje obľúbené raňajky ovsená kaša. Ono vločky tiež sú sacharidy, môže sa to akože brať ako sladké raňajky, ale naozaj tu záleží na tom, ako si tú kašu pripravíme. Čiže najhoršie sú nejaké instantné, zalievané, proste spracované kaše, ktoré si vybereš zo sačka a zaleješ a zješ. To má naozaj príliš veľa cukru a to sa podľa mňa ráca do kategórie ako sú croissanty, buchty a kadejaké ďalšie iné pečiva. Zaviny, čokoľvek. Čiže ja čo robím je, že si vločky zalejem v hrnci iba obyčajnou vodou, privediem to do varu, keď mi to trošku schusne, tak vtedy tam pridám srvátkový proteín, čo je vlastne bielkovina, čiže to už ti kvázi zníži tú glykemickú nálož. A vlastne bielkoviny ako keby tak trošku brzdia ten efekt sacharidov. Čiže dám si tam buď ten srvátkový proteín, alebo ak nechceš dávať proteín, tak si k tomu môžeš primiešať grécky jogurt a ideálne je dať si k tomu nejaké bobuľovité ovocie. To je vlastne z hľadiska tej odozvy krvného cukru a inzulínu podľa mňa jedno z tých najlepších. Čiže nejaké čučoriedky, jahody, maliny, čokoľvek bobuľovité. Keď si tam zase dáme nejak príliš veľa medu, príliš veľa nejak sladkého banánu, nejakú presladenú granolu, tak to už nie je úplne optimálne. Ono ešte k tej ovsenej kaši, dôvod prečo je dobre si tam dať tú bielkovinu je, že sa to celé jedlo, celá tá zmes potom trávi pomalšie a krvný cukor nevyletí tak prudko hore. Pretože my, keď máme vlastne sladké jedlo, čo má vlastne vysoký podiel rýchlych cukrov, vtedy vlastne krvný cukor vyletí prudko hore a tým, že spadne prudko dole, to nám potom narúša vlastne energiu počas celého dňa. Keď k tomu sacharidovému jedlu, čo kvázi ovsené vločky sa berú ako sacharidy, pridáme bielkovinu, tak my ako keby zabrzdíme ten efekt a krvný cukor nám nevyskočí hore tak rýchlo. Ďalší argument preto, aby sme mali naozaj tie bielkoviny v raňajkách, je aj to, že sa cítiš sytejšia počas dňa. Tie bielkoviny spôsobia to, že máme taký vyšší pocit sytosti počas dňa. A takisto, čo je podľa mňa veľmi zaujímavá vec, ktorú ukazujú vedecké štúdie, je vlastne niečo, čo sa volá efekt druhého jedla. A to znamená to, keď máš ráno jedlo, alebo teda raňajky bohaté na bielkoviny, tak to ovplyvňuje tvoj krvný cukor nielen po raňajkách, ale aj po obede. Preto tu vidíme tú koreláciu, čo som hovorila na začiatku, že keď nemám sladké raňajky, tak mám oveľa lepší krvný cukor po obede a oveľa viac energie. Čiže už len tým,
že si dáme raňajky bohatšie na bielkoviny, vieme nášmu telu pomôcť lepšie zvládať krvný cukor počas celého dňa a tým vlastne, že my si kvázi vyrovnáme ten hormón inzulín, vieme ovplyvniť celkovo aj to, ako sa budeme cítiť a aj našu energiu. A to, koľko máme energie, v podstate vie ovplyvniť aj to, či si po obede, keď prídeme z práce, pôjdeme ešte zacvičiť, alebo si ľahneme unavené, zničené na gauču. Čiže záver z tohto videa chcem, aby sme si zobrali, že sacharidy nie sú zlé, sacharidy treba mať v jedálničku. Práve, že keď cvičíme, ja cvičím pravidelne silový tréning, tak práve, že ja si dám tie sacharidy, najmä v čase, keď idem napríklad cvičiť, že pred tréningom si dám viac sacharidové jedlo a vtedy mám viac energie. Pointa tohto celého bola pozrieť sa radšej na to prvé jedlo, ktoré máme v dni a sústrediť sa na to, aby sme do obedu nejedli sladké. Žiadne sladké raňajky a žiadne sladkosti do obedu je pre mňa osobne rada nad zlato a akože naozaj ti to odporúčam, vyskúšaj to a uvidíš, aký pozitívny vplyv to môže priniesť aj do tvojho života. Takže teraz ti dám na základe všetkého toho, čo sme si povedali, 3 tipy na raňajky, ktoré môžeš vyskúšať. Žiadne komplikované recepty, ono naozaj, keď chceš, aby to bolo dlhodobo udržateľné, tak to musí byť niečo rýchle, čo si dokážeš pripraviť aj ešte so zalepenými očami ráno. Takže daj si grécky jogurt, nesladený, normálne iba obyčajný biely grécky jogurt, pretože ten má vyšší podiel bielkovín než nejaký iný banovecký, smotanový jogurt, to nechceme. Grécky jogurt, do toho si primieša aj lyžicu ovsených vločiek, obyčajné ovsené vločky, žiadne ochutené nič, proste klasické. Do toho hrst malín alebo čučoriedok, teraz je leto, sezóna, takže smelo s týmto ovocičkom. A ak naozaj to ešte potrebuješ trošku dochutiť, tak si tam daj aj lyžičku medu. Je to OK, pretože vlastne teraz tam tá sladká, sacharidová zložka je kvázi iba ako keby, že na konci a nie je to, že základ raňajok. Základ raňajok je tvoj grécky jogurt, čo obsahuje bielkoviny, máš tam vlastne vločky, čo je zdroj vlákniny a máš tam ovocie a to, že si tam dáš lyžičku medu, tak to ti vlastne už len dodá chuť a nerozháči ti to ten krvný cukor tak, ako keby si dala croissant. Potom druhý tip, priprav si praženicu z 2 vajíčok, k tomu plátok kváskového chleba, jemne môžeš pokvapkať olivovým olejom a k tomu porcia čerstvej zeleninky, nejaká uhorka, paradajka, kapia, paprika, najlepšie niečo sezónne. Tak a posledný tretí tip sú raňajky, keď absolútne, napríklad ja nestíham, ono zase je pravda, že niekedy, že fakt nestíham, tak nejdem sa teraz nútiť a za každú cenu jesť, že vtedy vlastne vynechám raňajky a dám si až skorší obed, taký, že nejaký už idem okolo 11. pol 12. na obed. Na jednej strane je super mať rutinu, že jesť približne každý deň v tých rovnakých časoch, ale zase na druhej strane je dobré telu dať niekedy aj niečo, čo kvázi nečaká, niečo nepredvídateľné, Čiže naozaj medzi tým je dobre nájsť taký nejaký balans, že aby to nebolo, že úplne striktne, ale zase aby to nebolo, že úplne rozhádzané, že idem si freestyle, neviem, čo robím. A takéto raňajky napríklad môžu byť aj proteínový shake. Čiže vyskúšaj a sleduj sa, ako sa cítiš po obede a naozaj kľudne si to aj zapisuj, že napríklad dám si také raňajky, aký level energie som mala po obede. A ono, potom keď si to po 2-3 týždňoch pozrieš spätne a zosumarizuješ, tak nájdeš tam vzorec. Ja som na to prišla tiež len tak, však veď to, že nemáme sladkosti na raňajky, to viem jasne, že dlho, to je proste výživové odporúčanie, ktoré počúvame stále. Ale naozaj, až keď som si to začala všímať na sebe a videla tú koreláciu toho medzi tým, čo jem na raňajky a mojou energiou po obede, tak až vtedy som to začala brať vážne. Takže krátka sumarizácia na záver. Sladké raňajky rozhodia tvoj krvný cukor. Vzostup, pád a chuť na sladké. A presne ten pád ti berie energiu vtedy, keď ju najviac potrebuješ. Čo je cez deň v práci, po obede, keď máš meetingy alebo keď sa potrebuješ sústrediť na robotu, alebo potom večer po práci, keď by si ešte mohla využiť energiu napríklad na tréning. Ak ťa toto video zaujalo a chcela by si začať poriadne s celým systémom, tak si môžeš pozrieť môj bezplatný e-book, ktorý nájdeš v popise pod týmto videom a tam vlastne nájdeš aj odkaz na môj celý program, ktorý som pripravila, ktorý stojí na báze vlastne 20-minútových tréningov na doma, celý jedálniček na mesiac a videolekcie o hormónoch a metabolizme. Takže nezabudni sa prihlásiť na odber mojich videí, ak ťa zaujíma téma cvičenia na doma a takéto fitness tipy do bežného života. Vidíme sa v ďalšom videu.